Ponaučenie. Mal si srdcovú príhodu a pre mňa to malo byť len malé, milé ponaučenie? Tak sa pozeráš na vec? Áno, povedal, a dúfam, že na túto lekciu nezabudneš. Je úplne jedno, akými silnými sa cítime. V našom vnútri existuje stále tajomná slabosť, ktorá môže ľahko zapríčiniť náš koniec. Zákony obchodu hovoria, ku každej sile existuje zodpovedajúca slabosť a naopak. Mojou slabosťou bola už od detstva srdcová chyba. Ty, môj mladý priateľ, máš iný druh srdcovej slabosti. Ja? Ó, áno. Ešte stále nemáš srdce otvorené pre svet. Ešte stále nedovolíš žiť svojim pocitom, tak ako sa to stalo včera. Naučil si sa ovládať telo, naučil si sa do určitej miery kontrolovať svoje myšlienky, ale predovšetkým sa musíš naučiť otvoriť srdce. Naším cieľom nie je nezraniteľnosť, ale naopak zraniteľnosť. Otvorenie pre svet, pre život, pre existenciu, ktorú si pocítil. Na svojom príklade som ti chcel ukázať, že život bojovníka nemá nič spoločné s nafúkanou dokonalosťou, nemá nič spoločné so sebavedomým víťazstvom. Jedine, s čím je spojený, je láska. Láska je mečom bojovníka a tam, kde zasiahne, neprináša smrť, ale nový život.